Čínska pračka peňazí na Slovensku, nevystopovateľné milióny, tašky kešu a nový rekordný daňový dlh? Slovensko sa roky mohlo nevedomky alebo mlčky podieľať na jednej z najväčších schém prania špinavých peňazí v regióne. Schéma, ktorej hlavnými hráčmi boli čínski obchodníci, biele kone a štátne štruktúry. Dostáva nový rozmer, firma Zolob dnes čelí daňovému dlhu vo výške takmer 10 miliónov eur. K 16. aprílu 2025 finančná správa oficiálne eviduje daňový nedoplatok vo výške skoro 10 miliónov eur. A to hovoríme o spoločnosti, ktorá nikdy nepredložila účtovnú závierku a ktorá pôsobila ako klasická škurpinová firma. Najprv vlastená čínskymi občanmi, dnes prepísaná na občana z Maďarska, na Zoltána Žigu. Hotovosť na kilá, digitálny únik do Ázie. Princíp bol geniálne jednoduchý. Slovenské firmy posiali bezhotovostné platby za fiktívne služby na účty čínskych spoločností. Tie si peniaze nechali a následne ich v hotovosti, áno, v taškách plných bankoviek, odovzdali slovenským partnerom. A peniaze z účtov? Tie zmizli v Ázii. Len firma Zolob poslala v roku 2018 do Ázie takmer 40 miliónov eur, pričom hotovosť sa vkladala na jej účet v 100 000. Nebolo to ojedinelé, novinári zmapovali 116 miliónov eur, ktoré takto opustili Slovensko. Číňania predávajú lacný tovar na trhoch po celej Európe. Tovar je často predslený za minimálnu cenu a predaný za hotovosť. Milióny v 5-10 eurových bankovkách tak hľadajú cestu späť, ideálne v digitálnej podobe. Na to slúži firma ako Zolob, ktoré fungujú ako vysávače hotovosti. Podľa spolupracujúcich obvinených ako Michal Suchoba práve tento systém slúžil aj na vyplácenie úplatkov. Peniaze sa ukladali cez tzv. Smurfing a rozdeľovanie veľkých súm na menšie vklady a následne cez internet banking odtekali do Ázie. Zolob nie je jediný prípad. Podobne po medializácii vzrástol dlh aj firme Dunaj 2017 napojenej na exiskára Martina Zvaru z takmer 900 000 eur na 1,5 milióna eur. Prípad sa dotýka mien ako František Böhm, Vladimír Lorenc či Ľudovít Makov. Figúr, ktoré sa opakovane vynárajú pri korupčných kauzách. Exiskár Böhm priznal, že hotovosť dostávali prostredníctvom kuriérov z čínskych veľkoskladov. Podľa jeho výpovedí putovali peniaze aj na úplatky vysoko postaveným policajtom, napríklad ex-prezidentovi Milanovi Lučanskému, ktorý sa vraj sťažoval na malé bankovky. Najnovšie výpovede z kauzy Vata ukazujú, že hotovosť sa získavala aj v Budapešti, kde dnes sídlia 3 najväčšie čínske banky v Európe. Maďarská metropola sa tak stáva kľúčovým bodom čínskeho finančného vplyvu v regióne a možno aj bránou k ďalšiemu praniu peňazí. Skoro 10 miliónov eur len od jednej firmy. Spolu stovky miliónov eur odliaté z krajiny bez jasného pôvodu. Všetko to poukazuje na sofistikovanú, ale veľmi reálnu hrozbu. Slovensko mohlo byť celé roky len kolieskom v čínskej mašinérii na čistenie hotovosti.